Jarné prázdniny sa blížia. Deti z Prešovského a Košického kraja si užijú voľno od 2. marca. Celý týždeň bez školy môžu využiť na rôzne aktivity, a to nie len so svojimi rodičmi. Centrum voľného času v Poprade je pripravené deťom zmysluplne vyplniť čas. Keď škola končí, my začíname. Také je heslo Centra voľného času. Už o chvíľu sa naplní aj počas pracovných dní. Program jarných prázdnin je už zverejnený. Centrum voľného času počas jarných prázdnin pripravuje každý deň nejakú činnosť príležitostnú. Sú to rôzne výlety rôzneho charakteru. Začíname 2. marca. Výlet ku koníkom, návšteva Demenovskej jaskyne, legovňa, tvorivé dielne, návšteva akvaparku a sánkovačka v Tatrách. Taký je program na celý týždeň počas jarných prázdnin. Stretnutie deti majú pravidelne od pol 8. Celá činnosť prebieha do 16. hodiny. Prihlášky si môžu rodičia stiahnuť z webovej stránky alebo vyzdvihnúť priamo v centre voľného času. Rodičia svoje deti môžu prihlásiť do 26.2. Ešte je niekoľko voľných miest, ale treba sa prihlásiť čo najrychlejšie. je veľký, preto sa poponáhľajte, aby ste svojim deťom zabezpečili nové zážitky. Ak bude dostatok snehu počas celého týždňa, sa využijú aj klzáky či boby. Najvyteženejší deň bude asi ten výlet do Demenovskej jaskyne, kde Centrum voľného času zabezpečuje aj do Pravú. V prípade nepriaznivého počasia deti ostanú v centre voľného času, k dispozícii je herňa, telocvičňa a priestory, v ktorých prebiehajú tvorivé dielne.